Dobrý deň, prajem, vítam vás pri tomto videu a rád by som vám v tomto videu povedal, čo je takým základom pre klientov, aké vnímam také zásady pri všetkých produktoch, ktoré riešim klientom. V prvom rade to musí byť to, že musí daná zmluva dávať ekonomický zmysel pre klienta. To znamená, uvediem príklad. Riešil som napríklad klientov, na to som celkom hrdý, tak riešili sme napríklad 0,99% na 10-ročný fix pri hypotéke. To bolo niečo úžasné, lebo tí klienti teraz majú svätý pokoj na 10 rokov a neplatia drahé úroky. Potom napríklad riešil som situácie, kedy klient si napríklad dával do tretieho piliera 15 eur a zamestnávateľ mu prispieval 50, tak to bolo, ako to nazývam, výhodné riešenie alebo výhodný deal. A ešte čo sa týka napríklad poistenia, tak musím proste tomu klientovi nastaviť správne tie pripoistenia, aby ho chránili správa zľava, či sa stane úraz, či sa stane choroba, či pre niekoho, samozrejme, kto si čo navolí, či je na penke, či napríklad by sa, nedaj Bože, stal invalíd alebo zomrie člen rodiny a zachrániť to životnú situáciu ostatných členov rodiny a tak ďalej. A čo sa týka investovania, tak tam je veľmi dôležité, že tiež to musí dávať ekonomický zmysel z pohľadu toho, že napríklad, ak má klient, dajme tomu, bankové fondy a má tam vyššie poplatky za správu tých daných fondov, tak ja mu dokážem aj 1, 2, 3% ročne ušetriť, tým pádom on má o to 1, 2, 3% vyššiu výkonnosť a tým pádom je to oveľa lepšie pre toho klienta, lebo tam sa deje to, že on vlastne o 10 000 eur zarobí viac. Zároveň vo 99% prípadov až 100 sa nám udeje to, že aj klienta oslobodíme od dane, aby po roku držania svojich fondov nemal daňovú povinnosť. Takže toto je super. Čiže musí to dávať proste klientovi ekonomický zmysel, to znamená nejakú úsporu alebo pridanú hodnotu, že ja mu tou danou službou pomôžem, či už ho hladšie previesť tým procesom, alebo dosiahnuť lepšie výnosy, ušetriť na poplatkoch a tak ďalej. Čiže takto to vnímam ja, moju službu. Prajem ešte pekný deň.